Neuveríte, čo všetko sa stihlo stať tento týždeň. Vítajte pri Týždni v kocke. Občania Nemecka si budú môcť zmeniť meno aj pohlavie raz do roka. A to bez toho, aby museli na matrike doložiť lekársky posudok a rozhodnutie súdu, ako to bolo v minulosti. Záujemcom o zmenu pohlavia bude ponovom stačiť vyhlásenie, ktoré podajú na matriku. Potrebná tiež nie je operácia na zmenu pohlavia. V piatok nemecký parlament schválil zákon o sebaurčení. Zmeniť pohlavie si budú môcť ľudia od 14 rokov. Maximálne raz ročne. Očakáva sa, že zákon využijú transrodoví ľudia, ktorí žijú s pocitom, že sú v nesprávnom tele, ďalej ľudia, u ktorých sa objavujú charakteristiky oboch pohlaví a napokon nebinárni ľudia, ktorí sa necítia byť príslušníkmi žiadneho pohlavia. Osoby, ktoré si takto rozhodnú zmeniť pohlavie, budú navyše chránené. Každý, kto zverejní ich pôvodné meno, môže byť pokutovaný do výšky 10 000 eur. A keby som bola Nemka ja, určite som jedna z prvých, ktorá čaká na matrike so žiadosťou. Identitu by som si zmenila na parlament a následne by som tento šialený zákon zrušila. Koalícia sa dohodla, že ministri nebudú chodiť diskutovať do Na telo s Michalom Kovačičom na Markíze. A ja si hovorím, bodaj by tam prestali chodiť všetci. To je asi jediný spôsob, ktorým by sa dali docieliť zmeny v prístupe ku politickým debatám pána moderátora Kovačiča. Je totiž nepochopiteľné, ako mu bolo roky tolerované, pokladať sugestívne otázky, vytrhávať informácie z kontextu, respondentom nedovoliť nič vysvetliť, nenechať ich odpovedať a nepričetne im skákať do reči, pokiaľ samozrejme to neboli jeho obľúbenci. A nie. Nie je to o tom, že nechceme, aby boli politici konfrontovaní a aby nemuseli svoje kroky vysvetľovať, ale ide o to, že občania chcú politikov počuť rozprávať a vysvetľovať a nie sme zvedaví na zaujatého moderátora. Španielský politik Daniel Gómez del Barrio odstúpil zo svojej funkcie. Na verejnosť totiž unikli videá a fotografie zachytávajúce, ako konzumuje vlastné výkaly a ponúka sa ako sexuálny otrok. Barrio pracoval ako vedúci oddelenia pre mládež, deti a rodinu. Po incidente a opustení funkcie údajne Barrio opustil svoj rodný dom v meste, kde býval s rodičmi. A hádam nikoho neprekvapí, že ide o gej liberálneho politika. Silné búrky sa v útorok prehnali Spojenými arabskými emirátmi. Prudký lejak v priebehu niekoľkých hodín zaplavil úseky diaľnic, ulice a rušné ledisko v Dubaji. Miestne médiá označili silný dážď za historickú poveternostnú udalosť, ktorá prekonala všetko, čo bolo v krajine zdokumentované od začiatku meteorologických meraní v roku 1949. Medzinárodné letisko Dubaj bolo v útorok večer pre záplavy nútené pozastaviť prílety. Narušená bola aj prevádzka dubajského metra, keď voda zaplavila stanice. Niektoré školy pre búrky zatvorili a štátnym zamestnancom odporúčili, aby pracovali z domu. Miestne úrady vyslali do ulic a na diaľnice cisterny na odčerpanie vody. A zatiaľ, čo klimatickí aktivisti nás budú presviečať o tom, ako je to vina globálneho oteplovania, a teda nás, my všetci vieme, že v Emirátoch vláda otvorene umelo ovplyvňuje počasie tzv. Cloud seedingom a vytvára dážď a búrky. Bolo len otázkou času, kedy sa to vymkne spod kontroly. Navyše, Dubaj nemá žiaden kanalizačný systém a preto sú ulice zaplavené. Po zvolení Petra Pellegriniho na post prezidenta sa uvoľnilo jeho doterajšie kreslo predsedu parlamentu. Aj keď doteraz patrilo strane Hlas, Andrej Danko nadobudol pocit, že by sa ho Hlas teraz mohol vzdať a mohol by ho získať práve Danko. Čo je trošku nepochopiteľné vzhľadom k tomu, že Andrej Danko je lídrom kandidátky do eurovolieb, ktoré sa konajú už o necelé 2 mesiace. A je logické očakávať, že do toho europarlamentu sa chce aj reálne dostať. Ale celá kandidátka strany SNS je plná otázok. Už dvaja kandidáti, a to Huliak a Taraba, sa vyjadrili, že aj keď budú zvolení, do europarlamentu nenastúpia. A očakáva sa to aj od ďalších kandidátov. Každopádne Hlas trvá na stanovisku, že pozícia naďalej patrí im a v súčasnosti je výkonom funkcie predsedu Národnej rady poverený Peter Žiga a trvalý post predsedu Národnej rady sa pravdepodobne ujde Richardovi Rašimu. V Sydney útočník vtrhol do kostola. Viacero osôb utrpelo v pondelok zranenia pri útoku počas bohoslužby na predmestí austrálskeho mesta Sydney. Biskupa a veriacich pobodali počas kázne. Tamojšie médiá informovali, že pred chrámom sa po útoku zhromaždil dav ľudí, pričom niektorí útočili na kostol i na vozidla zasahujúcej záchrannej služby. Scéna útoku bola natočená a odvysielaná naživo na YouTube-ovom kanáli Cirkvi, ktorá práve vysielala svoju bohoslužbu.
Na záberoch vidno muža, ktorý sa približuje k oltáru, dvíha pravú ruku a biskupa niekoľkokrát udiera nejasne rozlišiteľným predmetom, čo medzi veriacimi vyvolalo paniku a krik. Na pomoc mu pribehlo viacero ľudí, niekoľko z nich sa pritom zranilo. K útoku došlo len 2 dni potom, čo bolo v nákupnom centre v Sydney zabitých 6 ľudí. Je neuveriteľné, že stále si niektorí neuvedomujú, že západná kultivovaná a liberálna kultúra sa svojou slabosťou sama dostáva do pozície takto zraniteľnej spoločnosti. A keď nič nezmeníme, tieto útoky sa budú len stupňovať a občania sa budú vedieť čoraz menej brániť. Turistov na poľane napadol medveď 2-krát za sebou. Jeden z turistov stál rovno pod stromom, na ktorý sa dalo vyliesť, tak sa hneď oboma rukami ťahal hore na konár. Medveď ho však uhryzol do lítka a nechcel ho pustiť. Ako kričal na kamaráta, medveď odišiel a vrhol sa na neho. Narazil do neho hlavou s tým, že ho pohryzol do tvárovej časti tesne nad oko. Medveď jednému z turistov prehryzol telefón, ktorý mal vo vrecku. Bol teda nefunkčný. Zviera sa následne vrátilo pod skalu a tak si turista vypýtal telefón od kamaráta, aby zavolali pomoc. Stihli vytočiť 112 a medveď sa opäť vrátil. Vtedy muža pohrízol do oboch ramien a keď sa prestal hýbať, odišiel opäť ku kamarátovi. Medveď im spôsobil poranenia tváre, dolných a horných končatín, ale celý incident je vina mužov. Nemali macka vyrušovať pri poobednom šlofíku a vôbec príroda patrí zvieratkám, preto tam ľudia nemajú čo robiť. A celkovo ten fakt, že neprejde týždeň bez napadnutia ľudí medveďom, je len nejaká blbá náhodička. A nemali by sme to nijak riešiť. Ach, spamätajme sa, lebo o chvíľu nás budú trhať medvede po sídliskách pravidelne. Polícia v Bruseli zrušila konzervatívnu konferenciu s medzinárodnou účasťou. Sála, kde sa podujatie koná, je už pri tom tretím plánovaným miestom. 2 predošle zrušili socialistický primátor Bruselu a liberálny starosta mestskej časti. Na konferencii sa má hovoriť o rizikách centralizácie Európskej únie, o konzervativizme, o návrate národných štátov, o ochrane vlastnej kultúry či o cirkvi a prokresťanskej Európe. Polícia včera niekoľko hodín po začatí konferencie informovala organizátorov, že sa podujatie neuskutoční. Ako jeden z dôvodov bol uvedený protest proti konferencii, pričom polícia uviedla, že nie je schopná zabezpečiť slobodu prejavu na tomto podujatí. Podľa denníka Telegraf, ktorý mal dokument na nahliadnutie, sa v príkaze hovorí aj o obave samosprávy, že na podujatí zaznejú rasistické alebo homofóbne prejavy. A ja nepochybujem o tom, že v Bruseli sa boja práve tém spomínaných na konferencii. Nikto predsa nemôže hovoriť o rizikách centralizácie Európy, alebo nebodaj o návrate k národným štátom či o konzervativizme. Pondelok nás čaká deň zeme, tak sa obrňme voči všetkým obvineniam, ktoré od ekoaktivistov dostaneme za to, že na zemi sa dejú zmeny v počasí a vybehnite si s rodinou do prírody, možno aj s vrecom na odpadky. Robme to, čo reálne vieme v našej prírode ovplyvniť. Prajem pekný zvyšok večera.